Platničky L3, L4 a L5 stláčajú nervy, čo spôsobuje bolesť v bedrovej oblasti, zadku a nohách až po ich znecitlivenie. Prestaňte zbytočne míňať peniaze. Bolesť v krížoch nevyžaduje špeciálnu liečbu. Dá sa liečiť doma bez injekcií alebo liekov. Na čo chodiť na masáž, ak vás bolia kríže? Toto hovorí doktor Igor Bukovský. Počúvajte, bolesť chrbta sama od seba nezmizne. Nie je to tabu, nemusíte trpieť alebo míňať veľa peňazí. Ľudia, ktorí trpia bolestiami chrbta, mi možno neveria. Ale naučím vás len jednu metódu a ak sa vám nebude páčiť, nebudem vás zastavovať. Napokon ste to vy, kto trpí bolesťou chrbta, nie ja. Opakovane som to zdôrazňoval. Problém je vo vašej driekovej oblasti, ktorá vysiela signály. Prestaňte to odkladať a chodiť na zbytočné masáže. Liečte si herniu driekovej chrbtice. Aj keď máte bolesti v chrbte a necitlivosť nôh, môžete to prekryť náplasťou, ale to vás nezachráni pred pretrvávajúcou bolesťou chrbta, závratmi a únavou. Okamžite prestaňte s týmto liečením, inak vás čaká invalidný vozík. Tu chcem dať 3 pripomienky ľuďom, ktorí trpia bolestiami chrbta. Poprvé, neodkladajte to. Keď driekové kĺby stláčajú nervy, bude už príliš neskoro. Po druhé, hernie driekovej chrbtice a natiahnutie driekových svalov sa samé od seba nevyliečia, preto prestaňte otáľať a ignorovať to. Po tretie, nerobte si masáže. Používajte iba kvalitné produkty na liečbu driekovej chrbtice, ktoré prenikajú hlboko do tela. Náš produkt pôsobí jemne na driekovú oblasť bez toho, aby ju poškodil. Sme výrobcovia bez sprostredkovateľov. Objednajte si teraz s bezplatným doručením domov. Momentálne je toto cenovo dostupný prostriedok. Mnohí mi radili, aby som už netočil videá a nezverejňoval ich na internete, ale nechcem to vzdať. Chcem, aby sa čo najviac ľudí dozvedelo, aký užitočný je tento produkt na liečbu problémov driekovej chrbtice. Používa sa raz denne, nanesiete ho a ľahko sa vstrebáva. Tento produkt odstraňuje príčiny bolesti driekovej chrbtice zvnútra. Bolesť chrbta sprevádza bolesť v zadku a nohách. Nemusíte hľadať iné metódy. Priatelia, ktorí si myslia, že je to drahé, môžu mlčať. Ak naozaj chcete vyliečiť driekovú oblasť, kliknite na tlačidlo nižšie a dozviete sa viac. Objednajte si teraz s doručením domov. Ak je táto cena pre vás stále príliš vysoká, potom naozaj nerozumiete, že kúpou tohto produktu získate zdravú chrbticu a vyriešite svoj problém. Kliknite na odkaz nižšie a dozviete sa viac, kým sa cena nezvýši.